Poďte, deti. Poďte na kraj. Na zadné, tak padlo aj do... Aj on sa bojí, pozri sa. To nevadí. Pomaly, nesmiete prudké pohyby robiť, lebo on sa naľaká. Skús mu ruku dať. Pomaly, pomaly, pomaly. Ho ja vyberem. Až vás nepohryze. Nerobte prudké pohyby. Už dosť, vieš, aby... Áno. Vidíš, ako si to v tých zuboch otočil? Naše deti sú tichulinko, nepočuť ani mušku lietať. Tichučko sú. No on teraz čmúcha, či nemáte, čúcha ešte, či nemáte nejaké jablčko. Keby druhý prišiel.